útočník, ktorý v Nemecku ukázal niekoľko skvelých zákrokov. Zahrať musí Tomáš Drahovský, pomôcť mu musia aj tí hráči z toho druhého sledu, ktorí prídu z lavičky. Výkop. Mala naša reprezentácia, hrajúca v bielých dresoch a útočiaca zľava doprava. Reprezentácia Nemecka aj s hetrikovým hrdinom a kapitánom Christoph Smiežička. Fantastická telovka pod hodnú žrť v podaní pivota našej reprezentácie a Mivelu Lučenec. Marek Belani po polročnom zranení prišiel opäť do slovenskej reprezentácie. Je to druhý štart, ten prvý mal v Nemecku. A nádherne vymietol všetky pavučiny v bráne Pavlosa Vidosa. Telovka ako hrom, ideme do vedenia 1-0. Tak veľmi rád, že som, že práve jemu sa to podarilo, prajem mu, aby sa takto strelecky presadil. Naozaj ten jeho povestný hekrasit nohe sa ukázal. Vyrovnané 1-1, žltá karta 1 na našej strane, ktorú videl práve Marek Belaník. A smerom dopredu sme na bránu vystrelili 5 krát a teraz 6. A budeme dávať druhý gól! Daniel Černovský! Čas 17:45. Slovensko ide do vedenia 2-0. Skvelé, skvelá. Skvelý moment. Ktorý to sú teda veľmi, veľmi rád, že potvrdzuje tie naše slova. Marek Delaník výborne urobil takú nepríjemnú prácu pred brankovistom, zrejme koleno gólmana Vidosa narazilo do hlavy Mareka Delaníka. Pozrieme sa na to ešte raz. Teraz v tom momente. No. Ani on sa dnes nedostáva príliš do zápasu. Göttingene bol aktívnejším hráčom. Od neho sa odviala aj hra. Drahovský! Gól! 2 minúty a 5 sekúnd za nami. Tomáš Drahovský si pripomenul Francúzsko. Kretkým pravačkou, nezdávačkou. Super, super. Krásne mu to sadlo. Trafil, ale hlavne trafil vo veľmi dôležitom momente, kedy tí Nemci sa chceli trošku nadýchnuť a chceli začať robiť niečo so zápasom a dostali tvrdú ranu. Že toto bol veľmi, veľmi dôležitý psychologický moment. Ale ten gól ide aj na vrub gólmana Filipa. Znižené 1-3. Ale budeme sa ešte veľmi dlho rozprávať o tomto momente. Bolo to také diskutabilné, no. Videli sme len jeden záber opakovaný. To je potvrdený gól Mohameda Sözera. A máme 6 akumulovaných faulov. To sú veľké problémy. Sözer versus Obermann. No a dostávame Nemcov na kone. No tak, tá situácia sa nám trošku zamotáva. Začínala zápas. Naozaj bráni urputne. Vitík. Pozor na túto prihrávku. Kušnír. Cez celé ihrisko Marek Kušnír rozhoduje zápas proti Nemecku. 65 sekúnd do konca. A dočkal sa aj náš gólman. 4-2. Fantázia. Fantázia. Naozaj Kuša nás držal aj s Francúzmi, aj dnes. Nemusel mať až toľko zákrokov. Viem, že tejto veci on dokáže, takže som tajne dúfal, že tej lopke presne takto dostane a s veľkou pravdepodobnosťou je schopný skorovať. Sözer versus Kušnír. Neuveriteľné, 4-3. Ja tiež sa nejako nerád vyjadrujem k rozhodcom, len že si nemalo myslím, by ho byť vidieť vôbec. Presne tak. Ale je to muž, ktorý uraduje v posledných 5 minútach. Presne tak. A to doslova a dopisne. No, ktorý bol drámou, akú by ani Hitchcock nenapísal, dotiahneme do víťazného konca. Tak aj také, 4-3. Aj takéto zápasy píše Sports, píše Futsal. Naozaj ešte pred možno 10 minútami sme ani neuvažovali veľmi o tom, že by sa takéto niečo mohlo stať a vidíte, no.